Na prípravu poľského koláča moržinek budeme potrebovať polovicu masla, 2 vajíčka, 1 pohár trstinového cukru, 2 polievkové lyžice kakaa, 2 polievkové lyžice džemu, 2 poháre polohrubej múky, 1 pohár mlieka a 1 polievkovú lyžicu sody. Polovicu masla zmiešame s vajíčkami. Pridáme cukor, 2 polievkové lyžice kakaa a 2 lyžice džemu. Všetko to spolu zmixujeme. Ďalej preosejeme 2 poháre polohrubej múky. Masu opäť vymixujeme. Dodajeme mlieko a mixujeme ďalej. Nakoniec pridáme polievkovú lyžicu sódy. Testo vylejeme na plech. Koláč dáme piecť na 55 minút pri 160 stupňoch. Počas pečenia ho sledujeme. Na koláč polejeme čokoládovú polevu. Recept na čokoládovú polevu nájdete v popise pod videom.